Zdraví ťa Tono. OK, takže toto bude len také video. Si budeme len tak kecať. Toto bude taký, že budem robiť také kecacie o videách a v skupine a takéto blbosti. Takže bolo prvé video, také amatérske skateparku, jak som dal grindy. Teraz bude druhé video, kde bude 1.8, 3.6, cez takú gulu, taký skok a potom cez tú gulu ešte aj 170. Takže zase 1.8. No a to video som natočil, lebo som vám slúbil, že ak bude na tom amatérskom videu aspoň raz páči sa mi to a 15 reky, takže natočím ďalšie, takže to bude to, hrať cez lavičku a tak. No cez tú lavičku moc neskáčem, to len keď video. A bude to akože na viacej partov. Budem pozývať všelijakých hostí, potom budem ja, Noé a Nomi, náš kameraman. A tak. Takže iba to som chcel, že budeme takto kecať. Bude viacej partov, 10-20, možno viac. Už teda budú aj tieto videá, kecanie o našej skupine a tak. Voláme sa Andy Style Rider, sme taká začiatočnícka skupina. Kto by chcel ísť k nám, tak mi môže brnúť na mobil 0903 065 567. Dúfam, že hovorím dosť hlasno, lebo hudba hrá. Takže asi bude takto. Viacej vám poviem o našej skupine na budúce. Ešte prijímame kolobežkárov, korčuliarov, bikerov a týchto skaterov. Ale skrátka musia sa na tom učiť, iba tak ich prijímame. Nie, že príjmeme niekoho na korčule a bude sa len tak vozdiť do kolečka jak debil. Naša skupina je o extréme more. Niektorí si hovoria, že sú trapní a tak, asi na tomto videu. Nech si myslia, čo chcú, ja vám iba hovorím o mojej skupine. A prosím vás, OK. A prosím vás, ľudia, nepíšte takéto blbosti, trapák, amatér a tak. Ja na to nejsom zvedavý. Keď sa na to neľúbi, tak na to nečumte. Díky moc. A ďakujem všetkým ľuďom za podporu, všetkým mojim kamarádom, pani učiteľke Holičkovej a tak blablabla. Takže ďakujem vám ľudia a sledujte ma aj naďalej. Teraz už bude nový album videí Majco Freestyle, tak ma nájdete. Tak teda ďakujem za podporu.